Pri stavbe objektu môže byť nutné preveriť podložné vrstvy. Je to tak? Áno, je to tak. V podstate nachádzame sa na Slovensku, na území, kde prebiehali ťažké boje počas druhej svetovej vojny. Na rôznych miestach sa do dnešného dňa nachádzajú rôzne typy munície, ktoré sú až do dnešného dňa úplne funkčné. Školíme firmy, ako sa zachovať v prípade nejakej bombovej hrozby, keď je nahlásená bomba, ako prebieha vyhlásenie poplachu, ako prebieha tá evakuácia tých ľudí. Napríklad pri špičkových trhavinách horenie 7 km za sekundu, čo si aj ťažko vieme predstaviť, takže stačila len iskra a rozobralo fabriku. Zo skúsenosti vieme, že častokrát tie problémy vzniknú na miestach alebo vo firmách, kde tí ľudia prešli riadnym školením, či to je BOZP alebo pyrotechnické školenie. Vo väčšine prípadov je to zlyhanie jednotlivca alebo jednotlivcov, ktorí v podstate zanedbali alebo zabudli na svoje povinnosti.